som veľmi rád, že Marek Krajčí prijal moje pozvanie na kandidátku. Čím dlhšie spolupracujeme, tým viac v ňom spoznávam veľmi schopného odborníka a skvelého človeka. Takíto ľudia sú nádejou pre Slovensko. Každý z nás dostal od Boha silu byť veľký v pomoci ľuďom, ktorí to potrebujú. Chcem na Slovensku vytvoriť lepšie podmienky pre tých, ktorí pomáhajú iným. Aby chorí a ľudia v núdzi už neboli na vedľajšej koleji. Prečo Olano? V tomto hnutí je prvoradý dôraz na charakter kandidáta. Naša kandidátka je plná novodobých hrdinov a kompetentných ľudí, ktorí svoju lásku k našej krajine už dokázali svojim životným príbehom. Len v tomto politickom hnutí volič nevolí obal, ale jeho obsah, ľudí, ktorým dôverujem.